Počujete vonku? To je budova. V tejto chodbe možno tam. Nehovorte vonku. Pojednávacie miestnosti. Nekričte na občana. Nekričte na občana. Viete, kto je vrcholom moci v štáte? Občan. Tak čo tu kvákate na občana? Nejaké právo, ľudské právo na svoj protest, keď vidí, že sa tu dejú politické procesy. Záchod tam nemajú, dúfam. Nech sa aspoň poserú a poštia. Slabácké metódy sa na Slovensko vrátili. Vy podľa zákona ste povinní ma pustiť na záchod. Je to trestné. Podľa zákona. Aj obyčajný človek píte, alebo kde niekto poprosí, chce sa ich vyčúrať, tak ho musí pustiť. Vy porušujete zákon, však môžete mi vtáka držať, keď budem čúrať. Nebojte sa, nevystrelí nič iné, len močovinku. No, čo myslíte, že ho mám? Že tam mám granáty v gulách. Jak mi to poteče po nohe, tak pôjdem ku vám, kúkajte, toto je vaša vizitka policajtov. Sorošovci, čo tu natáčate? Zas to prekrútite? Jak vám rozkážu? Vaše pánstvo Sorošovské? Čo? Vy hanby nehanebné. Dezolátov ste nám nazývali počas Matoviča. Povedzte, máte hanby. Že? A Rusko právo ničí nacizmus na Ukrajine. Čo vyvaluješ oči? Ktorý tam zostal po druhej svetovej vojne, urobili chybu. Gorbačov urobil chybu, to, čo urobil v 90. rokoch. No však my už to jedno video už mi blokli. No tí vaši chlebodárci. Moji chlebodárci. Áno, to sú vaši Jojky aj Markisi chlebodárci. Vy slušne, aj nacisti boli slušní. A čo robili s ľuďmi? Nacisti, viete, akí boli slušní, pokiaľ robili tak, ako oni chcú. A čo máme robiť? Čo máme robiť? Jak sa dá s vama normálne? Jak sa dá s vama normálne rozprávať? Vy si svoje spravíte, máte moc, lebo máte za sebou Soroša, anglosasov a amerických tých iluminátov a vy ste si vedomí, že sa vám nič nestane. Tu pomôže jedine zmena režimu a vás vykopnúť z takej televízie, jak ste. Opäť je to tu o tom, že základom všetkého je slušnosť. Ale slušnosť si strčte do liti. Vy ste slušní a zákerní. Áno, zákerníci. Aj z Markízu. A ešte aj ďalší. Na Ukrajine čo? A Rusko je agresor. Kto začal vojnu? Na Donbase. Tam armádu na ruské obyvateľstvo poslali. Vraždili deti a z toho domu odborov skákali ľudia z okien a bili ich bejsbolovými palicami. Hádzali im tam molotové koktejly, vraždili ľudí. To nedáte na Jojke ani Markíze, že? Vagabundi. Keby ti tebe zavraždil niekto matku, alebo keď máš dievča. Na tej Odese a byli na míste, pak ste mluvili inak. Ty mi rozprávaj niečo o fašizme. Vypadni. Čo o fašizme? Ty mi rozprávaj o fašizme. Čo ti chmulo jeden? Nežiť satana. Čím sa ide ohánať? A čo si spravil preto, aby na Ukrajine neboli nacisti? Dal si nejakú reportáž proti nacistom? Nič si nedal. Falošná televízia. Falošná televízia. My vieme. A vy nedrcajte do mňa, že by rozbijete telefón. Áno, ja som drgol do vás. Čo sa prede mňa stávate? Čo mi omedzujete osobnú slobodu pohybu?